Čaute. Začínam na tomto kanáli točiť videá o mojich skúsenostiach s nakupovaním na AliExpress. Možno sa trochu inšpirujete, prípadne zistíte, že objednávať to ani nemáte. Dobre, takže ideme hneď na to. Toto video bude pozostávať z dvoch častí. Najprv by som ukázala moje srdcovky, ktoré som si kúpila a na ktoré nedám dopustiť. A z druhej strany by som rada vám ukázala niečo nové, čo mi akurát prišlo. Dobre, takže môžeme ísť na to, čo myslíte. Topik. Neviem, či viete, čo je topik. Potom vlastne troška akoby narástli vlasy. Je to pre plešatých, alebo pre tých, čo majú kúty. Príklad ja. Je to vlastne, má to také malé keratinové vlákienka, tie sa prilnú k pokožke hlavy a vyzerá to celkom dobre. A poviem vám, funguje to. Neverila som tomu, stalo to nejakých 8 eur. Ale funguje, mám to veľmi rada. Dobre. Druhá vec, ktorú mám veľmi rada. Voilà. Je to taká zvláštna špirála. Fiber špirála, či ako sa tomu hovorí. Z jednej stránky máte lepidlo. Takže naopak. Pardon. Lepidlo. Naniesiete na riasy. A z druhej strany sú tam také malé akoby riasy, alebo niečo také. S týmto vlastne takisto sa to prichytí k tomu lepidlu. A riasy vyzerajú oveľa lepšie a hustejšie. Píše tu 300%, tak dajme tomu, že 200. Fajn, takže čo mi prišlo dnes? Tu máme dnes kryt na mobil. Tento je konkrétne na Zenfone 5. No, povedzme si niečo o kvalite. Poviem vám rovno, nič moc. Vidno tu lepidlo. Toto tu, akože aby sa nepovedalo, že obal, hej. Na kartičky, no dobre. Toto tu je tiež taká umelá hmota. Pre porovnanie, minule od iného predajcu som si objednávala, teda nie je to pre mňa, obidve sú pre maminu, ale to je jedno. Objednávala som si tento. Je už používaný, ale to si nevšímajte. Vidno, že je to akoby koža, úplne niečo iné ako toto. Takisto, no proste je to oveľa lepšia kvalita, hej. A cena rovnaká, stáli obidve okolo 7 eur. Čo je nakryť dosť, pretože ja mám pre seba aj za euro a sú lepšie ako toto. Fajn, stačí. No. A posledná vec pre dnešok. Inak som tie krabičky už nastrihávala, bola som veľmi zvedavá, si to nevšímajte. A Ray-Banky. Môžete sa na to pozrieť. A po vzhliadnutí vám poviem, že sú to falošné Ray-Banky, stáli ma asi 4 eurá, ale kvalita je super a mne sa veľmi páčia. Nemám im čo vytknúť, fakt. Dobre, na dnešok by stačilo. Takže ďakujem za každý like, každé zdieľanie. Dovi.